Ahojte! Ahojte všetci! Ahojte všetci! It looks crazy with that white background, right? Hi. Ako sa máte? Chvíľočku si počkám, pokým sa mi tu všetci prihlásite. Come in! Ahojte, ahojte. Ešte chvíľku počkám, pokým mi pôjdu čísla hore. Dnes tu budem aj s Veronikou. Väčšinou času sama, ale aj s Veronikou. Napíšte mi do komentu, koho tu mám. Ahoj, Eva, zdravím. Počkám pár minút, lebo som trošku neskôr. Počkám si, keď tu budem mať viacej ľudí. Ešte stále idú čísla hore, tak napíšte mi ahoj, zdravím, zdravím. Pozdravujem zo San Antonia. Čo tam robíš, Františka? Bývaš? Ahoj, Dominika. Veronika tu bude tak, že dočasne. Lebo má nejakú prácu, tak bude asi odbehávať. Ahoj, mami. Napíšte mi do komentu, koho tu mám. Tí, ktorí ste sledovali môj Facebook, tak viete, že práve som dokončila rozhovor s Rhonda Byrne, ktorá napísala knižku Secret, tajomstvo, určite všetci poznáte. A okrem nej samozrejme napísala viac kníh ako Magic, Power a tak ďalej. A momentálne má novú knižku The Greatest Secret. Ahoj Erika, zdravím vás. Čau, čau. Všetkých vás zdravím, ktorí sa tu prihlasujú, ešte vidím, že čísla idú hore. Tak chvíľočku počkám. No a určite poznáte aj film, ktorý natočila Tajomstvo. To bola kultová záležitosť, myslím, že 2006 to vyšlo. A potom sa to tak do povedomia dostalo okolo roku 2009. Máme tu Veroniku. Momento. Hi guys. How's everybody doing? Ahoj, čau, zdravím vás všetkých. I just started to talk about like Rhonda, like the books she wrote and about the movie. Tak ktorí z vás sa tešili? Toto je jej najnovšia knižka, je to po anglicky, ale neviem, ako to bolo, ako je to preložené do slovenčiny, možno, že nejaké veľké tajomstvo alebo niečo. Najväčšie tajomstvo, neviem, ako to preložili na Slovensku. No takže práve som dokončila interview, mali sme zhruba pol hodinku a trošku sme to pretiahli. No a sme sa rozprávali o nejakých veciach, ktoré sú v knižke. Potom som sa jej pýtala, čo sa týka manifestácie na nejaké veci, alebo samozrejme ten zákon príťažlivosti. Spýtala som sa aj na jej rannú rutinu, alebo že čo ona robí a vlastne, že aby vysvetlila, ako to ona má. Že čo všetko si do života napríklad ešte len chce pritiahnuť. Takže som mu troška vyspovedala, aj keď sme mali... No, come here. No, talk. Do your thing, baby. No, come here. They want to see you. Veronika ma tu chcela už nechať. You can say whatever you want. You can speak in English. Hi guys. Because I said that you're kind of like working, so you will be like in and out. And what were you talking about? I was talking about Rhonda Byrne. Yeah, how exciting. See, I want you to talk to them about that. Yeah. Okay? Okay. And have fun. So you don't have to be spending time translating. Okay. I just wanted to say hi to everybody. Ahojte. Ako sa máš? Babies. Babi. Okay, papa. Okay, we will be speaking Slovakian. What are you gonna do? I'm gonna go hang out. Yeah? Okay. Takže to budem len ja. Lebo je to jednoduchšie. Chcem sa s vami podeliť vlastne o rozhovor, ktorý som momentálne spravila. A bude to lepšie, aby som nemusela stále skákať zo slovenčiny do angličtiny. Rozhovor som robila sama. Lebo som nechcela mať proste niečo, že aby som tu mala proste, že Veroniku alebo nikoho iného, tak som tu chcela mať úplný kľud, som to nahrávala. No a budem ho dávať potom na YouTube a možno, že spravíme nejaký ten podcast alebo niečo, tak sa s vami o to podelím. Rozhovor je síce v angličtine, ale myslím, že na YouTube sa to dá preložiť, ten rozhovor. Keď tam stlačíte tie subtitles, alebo čo to, akože aby sa to preložilo.
Takže v každom prípade chcem sa s vami o to podeliť. Takže opäť pre nových, ktorí sa tu prihlásili, práve som dokončila rozhovor s Rondou Byrne. Určite ju všetko, všetci poznáte. A ak nie, tak stačí, keď vám pripomeniem jej kultovú knižku Tajomstvo. Toto má taký ten znak, secret, tajomstvo. Natočila ohľadom toho aj film. Veľmi som sa na tento rozhovor tešila. Tešila som sa aj vlastne z viacerých dôvodov. Samozrejme, že aj pre mňa to bolo, by som povedala, že aj pre mňa to bolo veľmi zaujímavé sa aj pýtať rôzne otázky, ktoré sa týkajú manifestácie. Viete, že tieto videá na tému manifestácia som robila za posledné 2 mesiace skoro každý týždeň. A je to vlastne zákon príťažlivosti. Takže aby sme si priťahli do života čo najviac pozitívnych a dobrých vecí, alebo všetko, čo chceme. Guys, everybody who's speaking in English, I'm sorry, I'm going to be here for another 1 hour. Talking only in Slovakian language, so you probably won't understand me. Takže hovorím, že tešila som sa na tento rozhovor veľmi. Som skoro ani v noci nespala, lebo vlastne toto je... Rozprávať sa môžem hocikým, samozrejme, ale táto pani je v podstate celebrita v Amerike, alebo aj po celom svete, by som povedala, a moc rozhovory nedáva. Za posledných, myslím, že 5 rokov alebo 9 rokov dala úplne len pár rozhovorov a to bolo väčšinou také, že buď to bolo do televízie alebo pre oveľa väčších ľudí. Takže bolo to úplne super a v hlave sa mi tak premietali. Jasné, že by som sa jej najradšej opýtala 300 otázok a ja som jej povedala, keď sme mali rozhovor, že ešte by som sa 3 dní s tom rozprávala. Ale mali sme iba 30 minút, takže za tých 30 minút som sa snažila naozaj dostať nejaké také informácie, ktoré by aj vám pomohli, alebo také zjednodušené, aby to celé bolo. No a pýtala som sa jej, najprv som sa predstavila samozrejme, a potom som sa jej začala pýtať veci. Napríklad sa s vami podelím o nejaké veci, ale hovorím, že potom to interview dám na YouTube, takže môžete to všetci pozerať a budete to mať aj preložené. Takže vám to asi pomôže viac, ale teraz vám to môžem povedať tak svojimi slovami. Tak som sa jej pýtala na veci, čo sa týka ohľadom toho, ako sa dať na tú frekvenciu, keď si chcete niečo privolať do života. A máte to vlastne z prvej ruky. Ja som o tom veľakrát hovorila a hovorila som napríklad, že z vlastných skúseností, ako funguje pre mňa tento zákon príťažlivosti, alebo napríklad, ako sa pozerám na veci a tak ďalej. No ale jasne, že takto som to mala z prvej ruky od Rondy. Potom som sa jej pýtala na takú rannú rutinu, že čo napríklad ona ráno robí. Viete, že ja vždy hovorím, že ráno napríklad aj keď stanem, tak som hneď vďačná samozrejme za nové ráno, ktoré mám. A potom za veci, ktoré mám v živote. Alebo takisto si niekedy aj ešte vlastne noc predtým si tak usporiadávam myšlienky, aby som proste vedela, že čo budem robiť na druhý deň, alebo že čo je moja taká... ako sa to povie, intention, akože zámer. Aký je môj zámer vlastne na druhý deň, lebo chcem žiť plnohodnotný život a proste, že aby to malo nejaký význam a nie, že len proste, že každý deň, že niečo, že aby sa život prichodil mne. Takže ja si chcem určovať, že aký budem mať deň, aký si spravím život. Určite viete, o čom hovorím, tí, čo ma sledujú, tak ja to stále pripomínam, takéto veci. A takisto som sa spýtala Rondy, aby to povedala tak v skratke, že čo pre ňu, napríklad, keby to mohla tak trošku zjednodušiť, lebo pani je veľmi zhovorčivá a napríklad mala som 30 minút a ja som sa jej opýtala jednu otázku a ona ešte, už bolo asi 15 minút a stále rozprávala o tej jednej otázke. Tak potom som si tak všimla, že dobre, že ako to má dynamiku, tak som sa snažila do toho troška tak akože sa buchnúť nejaké otázky, lebo mala som toľko otázok v hlave, že čo som jej chcela dať a potom som to troška akože tak zrýchlila, aby som povedala to interview. Lebo hovorím, že tých 30 minút na interview nestačilo, aj keď sme troška potiahli viacej, ale chcela som, proste som rešpektovala jej čas, takže nechcela som to nejako, že úplne, že aby sme boli napríklad že hodinu alebo niečo také. Lebo do budúcnosti ešte samozrejme, že by som rada spravila vlastný rozhovor pre vás. A rozprávali sme sa o tom zákone príťažlivosti, potom som sa jej pýtala, že keď bola ona malá. Ak máte nejaké otázky inak, napíšte mi tu do komentu. Poprosím vás, napíšte mi do komentu, ak by ste sa chceli čokoľvek spýtať. Potom som sa jej spýtala, ďalšia z otázok bola, že keď bola malá, či si ona myslela niekedy, že proste, že spraví niečo takéto pre ľudstvo, alebo že či sa videla úspešná. Potom tú rannú rutinu sme prebrali spolu,
čo sa týka zákonu príťažlivosti, som sa aj spýtala, že keby to mohla teda skrátiť, že čo je najdôležitejšie, alebo že ako ľudia proste môžu začať manifestovať a tak ďalej. Potom sme sa bavili o... som sa aj pýtala, že či bol proste že nejaký taký moment, lebo momentálne samozrejme ona videla túto knižku koncom novembra, The Greatest Secret, najveľké tajomstvo, alebo neviem, ako to je preložené do slovenčiny. Tak samozrejme, že som sa chcela baviť aj na... Chcela som sa baviť na túto tému, aby troška povedala proste o tej knižke, čo ju inšpirovalo. Tak o tom sme sa rozprávali a myslím si, že to bolo tak zhruba, že skratke. Bolo toho viacej samozrejme, ale chcem sa iba s vami podeliť o nejaké veci. Tak ona povedala, ešte ja sa pýtam túto otázku každého, keď napríklad stretnem alebo keď poznám niekoho staršieho, alebo napríklad ľudí, ktorí niečo dosiahli alebo niečo, tak ja sa vždy týchto ľudí spýtam, že čo je pre nich taká akože vec, ktorú napríklad nie že objavili, ale taká vec pre nich v živote, že ktorá je dôležitá, alebo niečo, že čo by chceli tak odovzdať druhým, alebo že čo by tá vec bola. Napríklad pre mňa to je, ja mám 40 rokov, mám, takže nemám ešte také skúsenosti, ešte som neprežila ani polku svojho života, ale napríklad pre mňa sú to dve veci. A hlavne tá jedna, že proste, že byť úprimná sama k sebe. A byť úprimná sama k sebe znamená, že ste 100% vy. Takže to je moja taká akože pravda, že byť úprimná sama k sebe, lebo to si myslím, že naozaj je proste, že kľúč ku šťastiu. Pretože nežiť nikoho iného život, proste riadiť sa len podľa seba, čo robí mňa šťastnou, ale byť úprimná sama k sebe. A poviem vám príklad, keby ste náhodou nevedeli, že čo to je, tak poviem príklad. Nikdy v živote som nechcela mať deti. Takže napríklad partnermi, s ktorými som boli, vždy chceli mať deti, ale ja som ich nikdy mať nechcela. Tak neexistuje proste, že situácia, aby ma niekto presvedčil o tom, aby som mala dieťa. A mne to je jedno, že či ho porodím alebo neporodím, už aj napríklad tá napríklad partnerka, alebo keď som s niekým bola vo vzťahu, chceli mať deti a bola som si proste vedomá toho, že ich nechcem, tak by som nikdy nespravila ten kompromis. Proste by som ho nespravila, pretože viem, že vo vnútri by som nebola šťastná. Nie je to proste, že niečo, čo by som ja chcela mať v živote alebo po čom túžim. Takže toto je byť úprimná sama k sebe. Kebyže to spravím, tak si myslím, že nikdy by som nebola úplne taká šťastná, lebo som spravila proste niečo, čo chcel ten druhý človek, niečo som chcela ja sama. A potom samozrejme by som sa cítila obmedzovaná, alebo by som si musela proste život prispôsobiť, alebo určite akože prispôsobiť alebo spraviť nejaký kompromis, keby tam to dieťa napríklad v tom mojom živote bola. Mám rada deti, takže vôbec sa neberte tak, že nemám rada deti ani nič také, ale proste vždy som mala predstavu alebo aj vo vnútri, ako sa cítim, mám úplne inú predstavu o svojom živote. A toto není taký život. Presne mám svoj život, že toto nie je taký život, ktorý by som ja chcela žiť, aby som mala deti, starala sa o ne a tak ďalej. Proste mám úplne iné posolstvo a bavia ma úplne iné veci ako druhých ľudí. Takže toto je, keď poviem, že pre mňa čo funguje je to, že som úprimná sama k sebe. Takže vždy chcem robiť veci v živote také, ktoré robia mňa šťastnou alebo proste, že som 100% sama sebou a ľudia ma tak proste berú alebo nie. A keď nie, tak to je ich problém opäť. Lebo ja som šťastná tak, ako žijem. Tak toto bola jedna vec a druhá vec ešte, ktorú by som povedala za tento môj život, čo to je, tak sebeláska. A toto je niečo, podľa mňa, na čom napríklad viem, že sa stále ešte učím, že stále budem na tomto pracovať, lebo to je také, si myslím, že dosť ľudí sa pýta túto otázku a dostávam inak aj také správy, že ľudia sa pýtajú, že ako sa majú mať radi a tak ďalej. No a to je tá sebeláska, že proste, že je to ďalšia taká vec, ktorú sa učím a myslím si, že mi to tak nejako dočuklo pred nejakými 2 rokmi. Cukráňa, či nebudem mať spolu malú cukráňu? Vôbec ani v najdivokejších predstavách. A to som chcela povedať, že mi to docvaklo tak nejaké 2 roky a samozrejme je to ešte niečo, čo sa učím a čo sa týka tej sebelásky, tak viete, o tomto som tiež robila Facebook Live pred pár mesiacmi. A znova ide o to, že proste mať sa dostatočne rád na to, aby ste proste, aby sa vám od toho odrážal aj ten život, aj ľuďmi, s akými sa stretávate, partnerov, akých si vyberáte a tak ďalej. Takže všetko to ide k tej sebeláske. Takže toto sú dve veci,
Toto sú dve veci, ktoré by som ja povedala doteraz. Mám 40 rokov, toto sú dve veci, ktoré pre mňa fungujú a ktoré sú také akože, že moja pravda. No a keď som sa pýtala Rondy, že dobre, že čo by bola jej taká vec, tak ona hovorila, že proste, že to poznanie, a je to docvaklo asi pred 4 roky, čo sa týka tejto knižky, vlastne čo písala The Greatest Secret, tak som sa aj pýtala, že či mala proste, že nejaký taký moment, alebo že čo sa stalo, že čo ju vlastne inšpirovalo napísať túto najnovšiu knižku, alebo že aký moment bol, že sa proste tak niečo zmenilo v jej živote, lebo viete, že ona už proste mala všetky tieto, mala to všetko proste zmapované, čo sa týka zákonu príťažlivosti, alebo proste, že takýchto všetkých vecí, ale toto bolo proste niečo iné. Takže v tejto knižke, neviem, či ste ju čítali, ale v tejto knižke hlavne opisuje o tom, že nie sme ani, nie sme naše telo, nie sme ani naša myseľ, že proste sme nekonečné v podstate duše, sme proste naša energia nezomrie, že môžeme, keď sme, neviem, či na to veríte, ja napríklad áno, je to pravda, lebo keď mám, to som vám hovorila v minulom vysielaní, keď mám tie astrálne cestovania a tak ďalej, tak vtedy som veľa vecí pochopila. Jedna z nich bola presne tá proste nekonečná láska, ako je všetko prepojené, ale bolo to proste úplne v inej sfére, nebolo to takéto, že fyzické, by som povedala. A to ma tiež zaujímalo, že či ona niečo také mala, alebo že odkiaľ to vie, alebo takéto, že ako našla takú tú, ako našla takú tú pravdu, alebo tohto, čo sa týka, lebo pani má veľmi taký silný pocit ohľadom tohto a pre ňu je to niečo úplne že revolučné a niečo úplne že prevratné, tak ja si myslím, že pre ľudí napríklad, ktorí sú na, možno, že sa nevenujú až tak spiritualite, alebo možno, že až nevedia, alebo sa nedočítali možno takéto veci, alebo moc o tom nevedia, to môže byť veľmi zaujímavé, si myslím, ale pre tých, ktorí napríklad, že dobre, že už máte určitý level tej spirituality, alebo že už proste, že praktizujete kopu vecí a tak ďalej, tak pochopíte to ešte viacej. No a ona hovorila, že čo ju inšpirovalo vlastne na tú knižku, tak pred 4 roky dozadu, 2016, hovorila, že predávala dom. Jej dom, to si viete predstaviť, to bola nejaká obrovská, ako sa to povie, mansion, proste, že obrovský dom mala. A mala na to kupcu, tak ten kupca mal ale podmienku, že do 2 týždňov musí odísť z toho jej domu, proste, že sa musí odsťahovať. No a ona tak trocha začala stresovať, že 2 týždne prebáže, však ona tam má toľko vecí, lebo ona tam veľa rokov bývala, že to proste nestíha za 2 týždne. A tak to bolo také troška hektické, potom hovorila, že dobre, že tak akože sa už začala na tom pracovať a všetko to vyzeralo v pohode. No a už keď sa blížili tie 2 týždne, už bola skoro aj pobalená aj všetko, tak ten kupca je povedal, že vlastne, že to neberie proste, že ten dom. A ona hovorila, že vtedy cítila silnú emóciu, čo sa týkalo hnevu, že proste bola nahnevaná, alebo aj taká sklamaná a tak ďalej. A potom sa tak troška akože pozastavila nad tou emóciou a začala rozmýšľať, že prečo na to tak reaguje, že to je, neviem, proste niečo je tak, akože vtedy kliklo, lebo na základe toho, ako na to reagovala, lebo si hovorí, že prečo by mala byť nahnevaná alebo sklamaná, že čo to vlastne je. A vtedy začala potom vlastne pátrať, že dobre, že tak není sme ani naše telo, není sme ani naša myseľ, že kto sme a tak ďalej. Takže mala rôzne otázky ohľadom toho a potom napríklad hovorila, že my sme veľmi vedomi toho, keď sa len zamyslíme napríklad, že dobre, sme si vedomí, že máme nohu, sme si vedomí, že máme ruku, sme si vedomí, že proste to je jedno, hociakú časť tela, že máme, ale tá časť tela nie je vedomá nás. Viete, čo myslím? Takže pani to tam začala opisovať a s tým úplne súhlasím, tak potom sa vynorila tak myšlienka, že tak kto sme. Ale myslím si, na toto sa aj minule naťukla túto tému, že ja sa vlastne celý život takto pýtam, že kto som, lebo ja neviem, proste mi to, keď viete proste, že umrieme akože v tomto fyzickom svete, hej, ale že napríklad naša duša neumrie, tak mne to vždy prišlo také fascinujúce, táto otázka napríklad. A inak, ak máte otázky, prosím vás, píšte mi tu do komentu, ak sa chcete niečo spýtať, alebo ak máte vy nejakú poznámku k tomuto, alebo k čomu sa budeme rozprávať, píšte mi prosím vás do komentu. Pôjdem cez tie komenty a budem to čítať a podelíme sa o to s druhými. Tak hovorím, že ja mám takúto otázku proste celý život skoro, ešte odkedy som bola malá, lebo ja to nechápem proste, že keď sa na to tak normálne zamyslím, tak ja to sa nedá skoro ani pochopiť podľa mňa normálne, že ľudským mozgom, že ako to funguje, ako svet funguje, ako tento život funguje, že a čo sa stane, keď umrem. Proste ja mám milión otázok okolo toho.
Ale napríklad mám predstavu a ja verím v to, samozrejme, že je posmrtný život, verím na to, ja verím na to, že moja duša nezomrie, lebo tá energia sa vlastne len prenáša, že verím na to, že toto telo je len vlastne schránka. A mám, som vám hovorila, že tie skúsenosti, ktoré mám ja, čo sa týka astrálne cestovania, tak všetko na to vlastne, tie pocity, alebo ako to funguje, by som povedala, ja to chápem. Ale ono to je potom, a hlavne keď som v tom stave a potom prídem znova do fyzického stavu a už sa to troška akože tak, by som povedala, že vyparuje ten pocit, aj keď to viem samozrejme, ale je to úplne iné, to proste precitujem v tom fyzickom. No a ja som sa pýtala tej Rondy proste, že na takéto rôzne pocity a tak, a ona napríklad, ja som sa dozvedela o nej, že ona sa nevie nahnevať. Ona neviem už koľko rokov nebola, možno že asi od toho 2016. Vtedy, ako sa to vlastne stalo s tým jej domom, tak odvtedy nebola nahnevaná. A ja som sa pýtala, že to je, na to proste fascinuje, ako nemôže byť niekto nahnevaný, lebo aj keď sa kontrolujem, alebo proste, že čokoľvek môžem predýchavať nejakú situáciu alebo niečo, ale samozrejme, že sa dokážem nahnevať. Aj keď možno to netrvá dlho, ale dokážem sa nahnevať. Tak o tom sme sa bavili a to mi prišlo veľmi zaujímavé, lebo ona povedala, že vlastne všetky takéto emócie, ktoré cítite, tak zdržiavate to v sebe, že to je nejaká, to môže byť kľudná emócia aj z detstva. Ale proste, že keď máte nejaký taký hnev alebo niečo nedoriešené a tak ďalej, že vtedy sú tie emócie potlačené a potom príde úplne nejaká situácia a proste, že vy sa na to nahneváte. A ešte hovorila, že je veľký rozdiel, takže všetko, čo cítite, máte v sebe, samozrejme. A keď je to potlačené, tak vtedy to proste vyjde na povrch určitými spôsoby. A ešte hovorila, že celkovo aj hnev je vlastne emócia, je to len energia. A ona hovorila, že najväčší taký ten, že to trvá zhruba nejakých 45 sekúnd, ale potom je rozdiel, že vtedy, keď to tak vyvrcholuje, že to je nejakých 45 sekúnd, ale potom je rozdiel v tom, že či vlastne my stále ešte venujeme tomu ešte viac energie a venujeme sa tej emócie toho hnevu, alebo či to proste len proste, že necháme tak. A toto mi troška pripomínala túto situáciu, keď opisovala. Troška mi to pripomínala napríklad, že meditáciu, lebo viete, že máte, ja neviem, milión myšlienok vám chodí do hlavy a vlastne účel meditácia je v tom, že akékoľvek myšlienky vám prídu, či sú to pozitívne alebo negatívne, tak vy ich máte proste len odpozorovať. A je to len na vás, ktorým sa budete venovať. Samozrejme, že by bolo za normálneho stavu je najlepšie sa venovať tým pozitívnym myšlienkám, samozrejme. Ale ak vám prídu tie negatívne myšlienky, tak proste si ich len tak obzrieť a proste nevenovať sa im. Lebo keď venujete nejakú energiu, tak viete, že potom začnete nabalovať proste to negatívne myslenie a potom si aj tak pritiahnete také veci do života. No a ona práve, že o tomto chvíľočku rozprávala. Toto som iba ja povedala príklad, kebyže mám mandát presne o tých napríklad o týchto myšlienkach, alebo je to isté, že včera som čítala nejakú knižku, neviem už čo to bolo, a presne tam to bolo, a možno, že to bolo vlastne v tejto knižke, The Greatest Secret, áno, myslím si, že to bolo tam, tak tam jeden opisoval napríklad, že situáciu, len aby ste vedeli pochopiť, že čo to je, tak je to situácia, že napríklad ste na, ja neviem, sedíte na chodníku a pozorujete auta. Ale vy ich len pozorujete, to neznamená teraz, že vy sa tam rozbehnete do tých aut alebo niečo, lebo hovorím, že to je presne tak aj s myšlienkami. Sú pozitívne a sú negatívne. Takže účelom meditácie, alebo aby ste si proste, že aby ste sa naučili byť tak v tichosti a len pozorovať svoje myšlienky alebo emócie, tak hovorím, že len ich odpozorovať. To neznamená teraz, že sa im musíte venovať a hlavne tým negatívnym. A on to opisoval takto v situácii, že napríklad sedíte na chodníku a prechádzajú okolo vás auta, tak to neznamená, že sa rozbehnete teraz do tých aut. Vy si ich môžete len odpozorovať, tie auta, a to je celé. Proste tie auta idú, či je to taká farba, alebo také auto. Tak toto bolo tiež niečo, že čo ma tak napadlo pri tom. A čo sa týka tej emócie hnevu, tak ona hovorila, že vtedy, keď to mala, tak ona sa naučila, teraz sa nedokáže ona nahnevať vôbec, ona povedala, že to je, ona má taký stav, by som povedala, že už bliss sa to povie po anglicky, neviem, ako by som to preložila do slovenčiny, ale je to taký stav už, že fakt, jak, kto to tak má, že nejaké také úplne, že až osvietenci skoro, alebo také väčšie duchovné bytosti, tak tí sú väčšinou v takom tom stave, že bliss, že proste, že sa nedokážu nahnevať, alebo sú není frustrovaní, alebo niečo, že sú proste, že absolútne v takom kľude, by som povedala. Takže ona je v takomto kľude.
a hovorila, že aj každý deň, že neskutočné, proste, že akú radosť má zo života, alebo aká je šťastná, a povedala, že je to veľmi jednoduché, ale my si vždy si všetko proste, že komplikujeme. Dostanem sa k tomu viac, len ešte chcem povedať o tej emócie toho hnevu. Tak hovorila, že sa to naučila tak, že proste, že hoci kedy mala proste takýto pocit, že je nahnevaná, tak spravila to tak, že vyslovene opísala, že ona to proste objíme, že objíme ten hnev, takže tá emócia, keď príde, tak ona ju objíme. A povedala áno, že však to je tých 45 sekúnd, že keď, akože, keď to tak vyvrcholilo a proste, že sa hnevala a tak ďalej, ale potom to začala tak praktizovať, že objímala tú emóciu a proste, že nechala to tak, že ju prijala. Lebo keby napríklad ona, že nechce prijmúť tú emóciu a potlačí to v sebe, tak to je to, čo hovorím, že to by sa proste nabalovalo a potom to vyvrcholí to proste, že pri niečom. Môže to byť niekedy, určite ste si aj všimli, že keď niečo potlačate v sebe, tak potom úplne niečo iné sa stane a vy proste vybehnete na toho človeka, alebo to je jedno, že proste, že ste nahnevaní úplne za niečo, čo nemá s tým ani súvis. Ale najviac by som to dala asi príklad na ľuďoch, že niekedy, že vy držíte v sebe, alebo že potlačíte v sebe takúto emóciu a hovorím, že potom úplne sa niečo stane, na čo by ste sa normálne ani nenahnevali, alebo nemá s tým ani nič spoločné a vy proste vybehnete na toho človeka. Tak toto sú vtedy presne, keď potlačíte v sebe emócie. Tak ona povedala, že nie, že práve že naopak, že ona tú emóciu chce prijať, objíme ju a proste nechá to tak a povedala, že čím viac sa toto začala praktizovať, tak teraz to je tak, že jej to ani nepríde, lebo to je takisto niečo také, že ona sa nebojí tejto emócie. Takže keby hovorím, že keď ju to napríklad aj napadne, alebo že niečo cíti, ale hovoríš teraz, že vôbec, že ona sa nedokáže sa proste nahnevať. Alebo aby bola frustrovaná, alebo akákoľvek negatívna emócia existuje, tak mi hovorila, že ju nemá. A potom hovorila aj príklady, napríklad v momentálnej situácii, samozrejme, žijeme teraz počas korony a všetko, tak hovorila aj o tejto situácii, ona povedala, že ona sa proste nebojí, ona sa nedokáže na toto nahnevať, alebo nebojí sa toho, pretože aj keď vie proste, že čo sa deje okolo nej, ale napríklad ja mám takýto istý názor, ja sa tiež nebojím ani nič, proste, že nebojím sa tejto korony ani nič podobné. Mám proste na to svoj názor a akože strach není niečo, čo určuje môj život. Takže hovorím, že neviem. Ani neviem, že čoho sa bojím naozaj. Ja si myslím, ja niekedy na tým rozmýšľam, že čoho sa bojím a určite si myslím, že asi sa niečoho bojím. Ale keď si to len tak predstavím, tak čoho by som sa napríklad bála je, ja neviem, kebyže som v mori, kde sú žraloky, tak asi by som sa tam bála tých žralokov, lebo sa mi to stalo, bola som na Novom Zélande a som išla s kamarátom a tam sú tí bieli, ako sa to volá, Great White Sharks, proste tie žraloky obrovské, že čo proste vás tam hneď dokušu, tak áno, vtedy som sa bála ísť napríklad do tej vody. Išla som, ale som sa strašne som sa bála, stále som sa tak obzerala za seba, lebo som si stále myslela, že nejaký žralok po mne pôjde alebo niečo. Tak to takýto veci sa napríklad bojím. Takže neviem, mohla som sa aj to asi jej opýtať, že či by sa ona bála takéto veci. Ja osobne by som sa napríklad nedala do situácie, kde mi hrozí napríklad takéto nebezpečenstvo, by som povedala. Akože fakt sa bojím žralokov. Takže to ma iba tak napadlo, ale čo sa týka napríklad momentálnej situácie, že s koronou alebo tak celkovo vo svete, tak to sa nebojím vôbec. Akože ja nikdy nerozmýšľam, neviem, ani mi to fakt nepríde na úm, že ako ľudia rozmýšľajú, že bože, že zemetrasenie, bývam na Long Beach, sú tam zemetrasenia, sú. 3 alebo 4 krát som už prežila zemetrasenie na Long Beach, našťastie sa nič nestalo a nebola to príjemná situácia, ale nemám to tak, že by som sa toho bála, kebyže sa toho bojím, tak by som tam v prvom rade nebývala. Sa mi stalo veľakrát, raz aj doma sa mi proste hýbalo všetko aj v kuchyni a trvalo to asi, ja neviem, pár sekúnd, ale mi to pripadalo, že ako pol hodina. Tak to som bola vtedy dosť vyklepaná a odvtedy sa mi to stalo ešte asi 3 krát. A ja bývam teraz momentálne bývam v apartmáne na skoro na 30. poschodí, takže je to dosť docela taká veľká výška a zažila som už aj tam zemetrasenie, tak troška ma to tak nalakalo. Ale hovorím, že není som proste, že taká, že teraz sa budem vyslovene, že báť niečoho, alebo že čo sa stane a tak ďalej. Akože takéto myšlienky väčšinou mi ani neprejdu do hlavy, čo som rada. Lebo veľa ľudí sa napríklad na takéto, aj na rôzne takéto prírodné katastrofy, by som povedala, že sa sústredujú. Aj čo sa týka korony, akože nebojím sa toho vôbec. Proste neviem, nechcem si ani pripúšťať takéto myšlienky. Jozef, sa chceš potápať, že žraloka na môj sen, tak ja vôbec. Ja mám jednu klientku, ktorá sa chodí potápať so žralokmi, ale akože nie, že je v klietke. Ona robí niečo z, ako sa to povie, research. Proste, že chodí do vody a skúma tieto zvieratá, všetko o nich vie.
tak ona mi tak hovorila, ale asi by ma tam nedostala aj tak. Ona povedala, že oni reagujú na, keď má napríklad, keď sa niekto bojí, tak má zrýchlené srdce, ako sa to povie, tep, no nie. To je jedno, proste, že mu srdce rýchlejšie bije a vtedy, že na to tí žraloci reagujú, lebo že keď oni vycítia, že sa proste, že bojíš, tak vtedy po tebe možno pôjdu. No a tak to pani hovorila o tej momentálnej situácii s koronou, povedala, že to vôbec, že ona sa nebojí, nebenujem takéto veciam, tak to bolo dobre a potom som sa jej spýtala, troška som to tak miešala, hovorím, lebo, ahoj, ale troška som to tak miešala, lebo hovorím, že mali sme málo času a snažila som sa s nej dostať čo najviac informácií, ale pani rada rozpráva, tak fakt, že niektoré otázky boli tak troška zdlhavé, už by som to trošku aj sekla, ale zase je to dobré pre ľudí, že to nebolo až také dosekané, napríklad pre ľudí, hovorí, že ktorí sa stále učia, stále vyvíjajú viac po spirituálnej stránke, tak im to určite pomôže. No a som sa aj spýtala otázku, že keď bola malá, že či niekedy mala proste, že taký pocit, že či sa videla úspešná, alebo či mala taký pocit niekedy, že spraví niečo napríklad pre ľudstvo, by som povedala, lebo vlastne naozaj to tajomstvo, to je kultová záležitosť ešte doteraz. 2006 myslím, že to vydala, ešte teraz je 2021, takže koľko to je, 15 rokov neskôr sa stále o tom rozpráva a stále je to akože jedna z najpredávanejších knižiek na svete. A takto som sa aj spýtala, ona hovorila, že moc ani, že nie, lebo vlastne ona vyrastala v rodine, hovorila, že 5 báb a mala úplne, akože neboli nejaké bohaté, nič také, proste, že normálne nosila obnosené veci a tak ďalej a potom hovorila, že boli na pláži raz a mala migrénu, úplne, že veľmi bolela hlava a išla na klif, ako sa to povie, to je jedno proste, na nejakú tú skalu alebo niečo. A potom iba tak hovorila, že ak existuje Boh, že chce, aby jej táto migréna zmizla. A hovorila, že ako to proste dopovedala, ako tam stála, tak naozaj tá migréna akože hneď jej zmizla. A cítila taký pocit takej ľahkosti, alebo niečo tak vo vnútri začala cítiť. A to mala 10 rokov, keď sa jej toto stalo. A hovorila, že sa vrátila teda, že naspäť na to, kde bola, na tú posteľ, na tú sedačku, alebo čo to je, na tej pláži a vtedy tak začala mať také otázky proste rôzne v hlave, že dobre, že teraz viem napríklad sama pre seba, uverila tomu, že dobre, že Boh existuje alebo taká vyššia sila proste, že existuje, lebo teraz sa práve na niečo spýtala a v momente sa jej to proste splnilo. Tak to bola akurát taká skúsenosť, čo povedala, keď mala 10 rokov. A ďalšia otázka, ktorú som sa chcela spýtať, aj som sa spýtala už na konci, tak to bolo, ja som sa aj pýtala, že dobre, že pre ľudí napríklad, ktorí nevedia, ako sa majú napríklad dať na tú frekvenciu toho, čo si chcú privolať, že ako by to v podstate povedala zjednodušené. Toto bola ináč jedna z najkrajších vecí podľa mňa. Ako by to bolo tak najjednoduchšie, ako by to vlastne povedala, alebo najkrajším spôsobom, že čo ľudia, ale hej, si mi spomínala, že vlastne, že čo to je. No a ona hovorila, že je to úplne jednoduché, čo sa týka toho zákonu príťažlivosti. My sa to vlastne všetko komplikujeme, ale ona povedala, že je to totálne jednoduché. A čo sa týka tej, že ako sa dať na tú frekvenciu, lebo mňa teraz napadlo, že veľa ľudí sa pýta. A je to čo som vám, tiež sme sa o tom veľakrát bavili, ale ja chcem ešte viac, aby to ľudia proste chápali, lebo fakt to není zase až také zložité, alebo nie je to nejaká science. Tak ona to dala do dvoch slov, lebo ja som hovorila, že dobre, že niektorí ľudia napríklad si chcú privolať zdravie, alebo chcú si privolať peniaze, lásku a tak ďalej, ale nevedia proste, že ani začať, alebo ako sa dať na tú frekvenciu. A tiež som jej povedala, že vieš, že veľa ľudí by povedalo, že áno, že pre teba je to ľahké, lebo si zdravá, alebo máš peniaze, alebo proste, že máš všetky proste takéto veci, že tebe sa to ľahko povie. Tak som jej dala konkrétne túto otázku, lebo je veľa ľudí takých, ktorí sú v podobnej situácii. Ja si myslím, že oveľa viac je takých ľudí, ako tých ľudí, takýchto ľudí, napríklad, že čo nemajú to zdravie, aké by chceli, alebo nemajú toľko peňazí, koľko by chceli, alebo tú hojnosť. Tak toto bolo konkrétna otázka, ktorú som fakt, že chcela, aby zodpovedala. Aby to bolo čo najjednoduchšie proste pre ľudí. A to, na toto presne ona povedala, že je to veľmi jednoduché a dve veci, ktorými môžete začať, alebo ktoré vlastne fungujú aj tak, to je jedno, či začať alebo nezačať, povedala, že začať sa môže hoci kedy. A sú to dve veci. Je to gratitude, čo znamená, ako by som preložila gratitude, vďačnosť.
je vďačnosť, takže vďačnosť za všetky veci, ja začala teraz vymenovávať, že proste za všetky veci, že ona, že ráno stanem, a toto bolo tiež tou rannou rutinou, na ktorú som sa jej chcela spýtať, že čo vlastne, že ona robí, alebo ako vyzerá jej ráno. No tak sme do toho sme sa teda akože dostali, do tej debaty, a ona hovorila, že sú to proste všetky veci, že byť vďačná za to, že ona keď ráno vstane, tak je vďačná za všetko, aj za malé veci, že aj za počítač môžeš byť vďačný, proste, že za všetko byť vďačný. A čím viacej budete vďační za všetky veci, či sú to malé veci, veľké veci, lebo fakt ja už to mám niekedy, praktizujem to stále, a čím viacej to budete praktizovať, tak tým lepšie. Napríklad ja si niekedy fakt vytlačím, že použijem tlačiareň, niečo si vytlačím, čo potrebujem mať vytlačené, a ja sa poďakujem tej tlačiarni, ale to nie, že by som jej povedala, že ďakujem alebo niečo, ale v hlave si to tak poviem. Lebo ja som naozaj vďačná, lebo mi to pomohlo. Proste som potrebovala niečo vytlačiť, mi to pomohlo a poďakujem sa za to. Takže som vďačná za to. Alebo ja neviem, keď idem aj autom do práce, tak už ako idem do tej práce, tak ďakujem za to auto, čo mám. Akože som rada, lebo ma proste dovezie do práce. Je spoľahlivé, je super, tak proste mám z toho radosť. Ale toto sú také veci, čo sa mi premietajú v hlave stále. Ona hovorila presne to isté. Že napríklad, že ona je fakt vďačná za všetko a väčšinou, že zostane na posteli. A je vďačná za toľko vecí, že vyslovené ju to až privedie k slzám. A toto je presne to, čo napríklad, čo som vám aj hovorila, že aj keď manifestujete, že ono je to vždy ten pocit. Proste je to kombinácia, jasné, že vizualizácia, ale áno, vďačnosť a potom pocit. Proste musíte mať ten pocit, že ako by ste to mali. Ale ona, teraz sa priamo bavíme o tej vďačnosti, tak to hovorila, že úplne, že už je to privedie k slzám. A potom počas celého dňa má to proste tiež stále takto v hlave, že proste, že ďakuje za veci, premieta si ich a potom povedala láska. Takže vďačnosť a láska. A čo sa týka lásky, tak ona hovorila, že kľudne, že napíš si, mi povedala, že napíš si na papier, akých ľudí máš rada, alebo za ktorých si vďačná, alebo no, že ktorých máš rada, to je jedno, a že prečo. Že proste, že ľudí, ktorých miluješ, že napíš si to na papier a že prečo. Tak ešte to hovorila ona, proste tá je ranná rutina vyzerá zhruba takto, že stane. A potom ešte ďalšia vec, to je niečo, čo tiež robím. Robím to už veľa rokov, že vlastne deň predtým, ako idem. Nie, že noc predtým, ako mi začne nový deň, noc predtým, ja si v hlave premietam. Poprvé si v hlave premietnem všetky dobré veci, ktoré sa mi stali. A som za ne vďačná, to je jasné. Vždy mám také, že highlights. A mám to rada, lebo budem spať s takýmito myšlienkami, že čo všetko sa mi počas dňa stalo. Tak to mám. A druhú vec je, že si dávam, že si tak premietam môj deň, že dobre, že čo chcem zajtra, že čo je moje také, ako by som to povedala, intention, ako sa to povie. Čo je moje, neviem, ako sa to povie, intention, zámer. Aký je môj zámer, alebo napríklad, že čo chcem počas toho druhého dňa, alebo na druhý deň, čo chcem dosiahnuť, lebo nechcem mať len také dni, proste, že prežívam, ja chcem mať plnohodnotné dni. A mať plnohodnotné dni je napríklad to, že ja si to už tak skoro by som povedala, že plánujem tak deň vopred. Lebo sa ráno zobudím a hneď som taká, že mám takú energiu, alebo hneď som napumpovaná, alebo viem proste, že mám nejaké veci, že, ktoré robím, alebo čo chcem robiť, alebo proste, že niečo sa stane a tak ďalej. Že už si to tak vopred dávam. A toto bola tiež ona niečo, čo poznamenala, čo som bola rada, lebo ona hovorila, že tiež si dáva takýto, že zámer si dá už noc predtým. Ivet. Ahoj Ivi, som tu nová, odporúčila mi ťa kamoška, ktorá ťa počúva. Ahoj Ivet, zdravím. Môžeš si potom dodatočne pozrieť videá, ktoré som tu robila na Facebooku Live, mám to všetko na YouTube. Tak si dáš Ivana Tetuart, tam si ich nájdeš. Sme sa rozprávali na rôzne témy. V posledné dva mesiace sme sa dosť bavili na tému manifestácia, alebo aby si si privolala v podstate veci do života, ktoré chceš, po ktorých túžíš. Na to sme sa dosť bavili a minule som trošku načala tému klinická smrť a tak ďalej, ale ono to všetko tak súvisí s tým spolu, len preto, že fakt, že aby sme si uvedomili, že proste, že nie sme mysel ani naše telo. Že proste sa úplne, aj Ronda to opakovala párkrát dnes, že treba sa úplne oslobodiť od takýchto vecí proste, lebo tie limitácie, ktoré sú na nás dané, alebo to všetko. Proste my sme úplne, že my sme nekonečné bytosti a tak by sme sa mali aj správať a tak by sme mali aj žiť. No takže toto tiež párkrát opakovala, vrátim sa ešte k tomu zámeru, tak hovorila, že to isté má, že tiež večer, že si proste dá nejaký ten zámer, že na druhý deň. A ja si myslím, že fakt je to o tom,
aby sme žili proste, že každý deň naplno, by som povedala. Lebo viete, niekedy, že keď si nič neplánujete, tak potom ste v takom stave, alebo myslím si, že veľa ľudí je v takom stave, že ani neviete, že čo máte robiť, že čo budem robiť a rozmýšľate a tak ďalej a potom ste z toho celý znudení a ani sa vám nechce nad tým rozmýšľať, tak ono je vždy lepšie. Ja to mám osobne veľmi rada, keď si tak naplánujem, akože keď si naplánujem deň vopred, noc vopred a hovorím plus kombinácia všetkých tých dobré veci, ktoré sa mi stali počas dňa a veľa vecí sa mi stane počas dňa. Niekedy mám také úplne, že najväčšie, také že tie highlights a niekedy mám také menšie veci, ale ja si to vždy tak dám dokopy a niekedy môžem o tom aj 5 minút, aj 10 minút rozmýšľať alebo napríklad aj rozprávať. My sa aj tak s Veronikou sa vždy pýtame, keď ideme spať, že čo bolo jej highlight počas dňa alebo že čo boli najlepšie veci, čo sa jej stali. Takže vždy sa o tom bavíme a mám rada, keď zaspávam s takýmito myšlienkami. Lebo si predstavte, keď proste myslíte na pekné veci aj predtým, ako idete spať, tak sa vám to úplne až tak marinuje v tej mysli, že spíte, ja neviem, 7-8 hodín, to je jedno, ale s takýmito peknými, pozitívnymi myšlienkami a myšlienkami idete zaspávať a potom sa vám to všetko tak marinuje v mysli, takže ešte viacej si privoláte dobrých vecí do života. A toto bola jedna z taká z tohto rozhovoru, bolo podľa mňa toto také akože najkrajšie, čo sa mi páčilo, lebo to znova také akože fakt si pripomenúť, akože ja viem, že veľa ľudí je vďačných a tak ďalej, ale treba si to stále pripomínať a čím viacej, tak v sebe ste vďační za všetko, pozrite sa okolo seba aj, ja neviem, ľudí, akých máte, veci, aké máte, to je jedno a stále mať takú tú vďačnosť za to. A takisto hovorila, že sila myšlienok, pozitívne, negatívne, to len na vás vlastne. Vy si vytvoríte život tými svojimi myšlienkami. Takže čím viacej sa sústredujete na veci, ktoré chcete. My sme sa ani nebavili o tom, že nechceť ani nič také, lebo naozaj by sme sa mali sústredovať len na to, čo chceme. Čím viacej sa budete sústredovať na veci, ktoré chcete, mať v tom jasno, samozrejme, tak tým viacej si takých veci pritiahnete. A opäť na toto sme tiež robili, alebo veľakrát sme sa na túto tému už rozprávali. Takže vždy si to treba prefiltrovávať, tie myšlienky a dať do popredia tie pozitívne a sústredovať sa iba na veci, ktoré chcete. Keď napríklad máte pocit, že chcete si niečo pritiahnuť do života, ale máte pocit nedostatku, poviem príklad, na to nikdy nebudem mať. Dobre, keď si chcete niečo kúpiť, alebo poviete, že toto samozrejme, že to budete aj tak priťahovať do života, ale keď napríklad máte taký pocit nedostatku, že na to nemáte peniaze, alebo túžite napríklad po peknom dome, ale poviete si, že to sa ani nedá kúpiť, to je drahé, alebo niečo také, takže vy sa sústredujete na ten nedostatok. A to je vtedy, keď si presne to privoláte si ešte viac nedostatku, alebo proste, že takýchto vecí. Ale naopak, keď si poviete, že ja neviem, snívate o peknom dome a budete vďační za ten pekný dom a viete si tam úplne predstaviť a máte taký ten pocit a to všetko. Ale sústredujete sa len na to, čo chcete a na dobrý pocit z toho, tak vtedy sa vám to stane. A nie naopak. Takže napríklad toto je moje také želanie. Môžem povedať, že ja chcem mať fakt, že nádherný dom na vode a stále si to manifestujem v podstate každý deň a stále si to tak predstavujem ten dom a tak ďalej. A ja nerozmýšľam nad tým, že ako mi príde do života tento dom, alebo ako si ho pritiahnem, či mám nám peniaze, alebo nemám peniaze. Ja som absolútne nerealistická, čo sa týka tohto. Nerealistická. A ja som vždy taká, napríklad, keď chcem nejaké veci, tak ja som nerealistická. Ja nemyslím na to, že koľko peniazy to stojí, alebo že ako mi to príde do života. Na to nezaujíma. Ja sa proste len sústredujem na ten konečný výsledok a konečný výsledok je ten, že chcem mať ten krásny dom. Takže viete, čo myslím. Takže treba sa sústredovať na veci, ktoré chcete. Nie na nedostatok tých vecí. Takže opäť, lebo to je negatívne proste. Napíšte mi sem do komentu, vidím, že už mi tu píšete nejaké komenty, tak vás poprosím, ak máte nejaké otázky na túto tému, alebo čo by ste sa chceli spýtať, tak napíšte mi prosím do komentu, alebo vaše postrehy, alebo čo si vymyslíte, alebo či vy máte nejakú skúsenosť s niečím. Alebo takisto by som sa vás chcela spýtať, ako viete, posledné 2 mesiace sme sa veľa bavili presne na túto tému manifestácie, lebo ľudia sa ma stále na to pýtali, ako si ja pritiahnem veci do života, ktoré chcem, alebo niečo o mojom živote a tak ďalej. Takže hovorím z vlastnej skúsenosti, ale 2 mesiace sme sa o tomto bavili. Takže chcem takisto vedieť, alebo pre všetkých, ktorí ste si začali písať, robiť vizualizácie, alebo aj afirmácie, alebo proste, že niečo ste zmenili vo svojom živote k pozitívnemu, tak vás sa chcem spýtať, že dobre, napíšte mi sem do komentu, že čo sa vám napríklad stalo, alebo ako sa vám zmenil život, alebo
či ste postrehli nejakú zmenu, lebo poviem príklad, napríklad mám 40 rokov a kebyže keď chcem mať iný výsledok, aký som mala doteraz, tak ja nemôžem proste robiť tie isté veci, čo som robila doteraz, lebo očividne mi nefungovali tie veci. Takže všetky tie, ja neviem, aj nejaké, keď máme nejaké, že nie že vieru v niečo, ale keď si niečo myslíme, alebo keď máme nejaký názor na niečo, alebo tak, alebo nejaký program daný a nefunguje vám to a nemáte život taký, aký by ste chceli, po každej stránke to je úplne jedno, alebo že vám niečo chýba, tak proste musíte niečo zmeniť, ale nebudete meniť nič, čo sa týka vášho okolia, ale treba zmeniť sám seba. Takže ono to všetko začína vami. Takže keď vám niečo nefungovalo doteraz, tak si vyslovene si predstavte, že musíte byť iný človek na to, aby sa vám život zmenil a dostali ste iné veci do života. Iné, nové a tak ďalej. Pozitívnejšie proste, že nemôžete očakávať, že len tak sa vám život zmení, keď vy sa nezmeníte vo vnútri. Takže toto je tiež taká dosť podľa mňa podstatná vec, na ktorú by ľudia mali mysleť. Píšte mi do komentu. Ďakujem za všetky tieto príspevky, ktoré mi tu dáte, ale naozaj som zvedavá, lebo ja som vlastne začala robiť tú manifestáciu a to všetko kvôli tomu, že chcem, aby všetci mali ľudia proste, že krajší život, lepší život, aby ste mali veci v živote, po ktorých túžite, aby ste boli šťastní. Na to sme sa tiež inak bavili. Na toto som sa aj tiež spýtala, čo sa týka, nie že spýtala, sme sa troška na tú tému bavili, lebo my sme vlastne happiness, my sme šťastie. To není tak, že ja viem, že ľudia to stále vyhľadávajú. Každý chce byť šťastný, proste každý človek na Zemi si podľa mňa si myslím, že chce byť proste šťastný, aby mal taký ten vnútorný pocit. A väčšinou to šťastie, že ľudia hľadajú niekde inde. Ako som začala hovoriť, že ja neviem, v druhých ľuďoch, alebo chcete mať nejakého partnera, alebo si myslíte, že vás spraví šťastným, alebo si kupujete materiálne veci, alebo si myslíte, že to vás spraví šťastným. Ale to je všetko len dočasné. Čo sa týka materiálnych vecí, to je len dočasné šťastie. To nie je niečo vo vnútri úplne, že teraz celý život budete akože kvôli tomu šťastný, si myslím. A čo sa týka partnera, tak vy nemôžete proste dať, vy nemôžete očakávať od niekoho, že vás spraví šťastný, lebo vy ste proste vo vnútri, to je váš pocit, to nikto proste to nemôže zmeniť. Ako sa vy cítite vo vnútri, alebo aby ste boli akože fakt, že celý život šťastný. Viete, sa snažím tým povedať. Tak no, o tomto tiež Ronda troška hovorila, nie toto, čo som vám ja povedala, ale ona tiež narážala tak na to, že treba byť sám sebou, aj mne povedala, že proste, že aby som bola sama sebou, lebo ja som jej hovorila, keď som sa jej spýtala, že čo je pre ňu taká akože vec v živote, že čo by napríklad odovzdala, alebo že čo je pre ňu to také, tak ja som hovorila, že ja chcem byť úprimná, toto je pre mňa dôležité, proste byť úprimná sama k sebe, že to je moja taká vec, čo som sa akože doteraz naučila. No a ona mi potom na to aj povedala, že áno, že to je proste, povedala aj to isté aj sama o sebe, ale že proste byť vždy sám sebou. Proste niektorí ľudia, ktorí sú není autentickí, alebo že sa hrajú na niekoho iného, alebo sa schovávajú, alebo žijú život niekoho iného, alebo sa fakt akože podriadujú druhým a tak ďalej, tak to není proste, že kľúč ku šťastiu. Takže ona mi tiež povedala, keď som mi na toto ja odpovedala, že to je proste moja taká vec, tak ona mi na to povedala, že hej, že aby som bola proste, že sama sebou. No a aj budem, to si určite myslím, že aj budem, lebo vždy si myslím, že som bola taká dosť svojská, ale teraz čím som staršia, tak je to ešte viacej. Františka, ako sa volá pani, u ktorej si bola na regresiu? Chcela by som sa objednať. Františka, chod na môj YouTube, volá sa Tara Perry. Chod na môj YouTube, kde je video o tejto regresii minulých životov a dala som tam jej informáciu. Môžeš si pozrieť webovú stránku a je tam na ňu kontakt. Ale pani je tu v Amerike, ale robí to aj cez telefón. Takže keby si to chcela robiť cez telefón, môže ti to spraviť aj cez telefón, keď rozumieš dobre po anglicky. Na Slovensku som tam dala tiež nejaký link na nejakú stránku, ktorý to robia, ale hovorím, že nemám s tým skúsenosť, takže neviem, na akom sú leveli. Ale táto Tara Perry je frajer najväčší, fakt. A chcem som spraviť, inak vám spravím interview s ňou, lebo chcem sa aj spýtať na rôzne veci, čo sa týka tej regresie minulých životov, hypnózy, proste, že aby vám to pekne vedela dať do kategórií, že čo je čo je na čo. A má obrovské skúsenosti poprvé, ale hlavné vedomosti. Takže si myslím, že takto z prvej ruky, keď to budete mať, že to bude vynikajúce mať proste takéto informácie o tom. Len hovorím, bude to potom po anglicky. Píšte mi prosím vás do komentov, vidím, že mi tu píšete, ale píšte mi viac, čo vás zaujíma, napríklad, alebo či sa chcete spýtať niečo ohľadom tejto témy, o čom sa bavíme, ale hovorím, že vám skôr tak dávam
taký súhrn tohto rozhovoru, ktorú som mala s Rondou. A do budúcnosti plánujem oveľa viac rozhovorov inak. Teraz som iba tak myslela, že to je super, že mať takto fakt, že ak mi to klaplo, že mať takýto rozhovor s ňou, lebo viete, že nič nie je náhoda, teda ja aspoň na to verím. Nič nie je proste náhoda. Proste pritiahnite si veci do života, ako zrkadlo, že napríklad aj vy, čo dávate, tak to aj dostanete. Tak to som bola veľmi rada, tak ma iba tak napadlo, že dobre, že teraz, že prvý rozhovor som dala, že Rondu, že a teraz mám na mysli tak pár ľudí, s ktorými chcem spraviť rozhovor a myslím si, že to vyjde. Lebo nie sú proste limitácie. No a ona stále opakovala, aj v tejto novej knižke, ak náhodou ste ju ešte nečítali, tak tam hlavne hovorí o tom presne, že napríklad, že nikdy proste nezomrieme na tomto, nikdy proste nezomrieme, naša duša nezomrie. Takže to tam stále opakuje, že nie sme naše telo, nie sme naša myseľ, preto sa vieme, že aby sme si proste odblokovali všetky tieto aj negatívne emócie, keď máme, že aby sme boli úplne slobodní od takýchto emócií. Lebo každý, kto sa narodí, to viete, bábätko, není proste nešťastné ani nič podobné. Vlastne keď sa narodia, tak sme šťastní, akože vo vnútri sme hneď šťastní, ale až potom časom je to také, že proste ako vyrastáme, alebo niečo sa stane a tak ďalej, tak si proste to všetko takto nabalujeme, limitácie druhých ľudí a tak ďalej, obmedzenia. No a potom, keď vyrostáme, tak je toho viacej a viacej a potom nám to bude trvať znova, podľa mňa, dobrý akože pár rokov, alebo možno, že niektorí majú celý život, aby sme si to potom vlastne odblokovali, takéto veci, aby sme boli úplne proste, že slobodní od všetkých takýchto negatívnych emócií. Takže čo sa týka tej manifestácie opäť, len to troška zhrniem, tak povedala dve veci, ktoré sú najdôležitejšie, vďačnosť a láska. O tých som vám tu teraz chvíľočku rozprávala. Takže podľa mňa praktizujte to aj vy. Čím viacej ste vďační, tým viacej si takýchto dobrých vecí privoláte do života. Lebo to je proste, že vesmír miluje, keď ste vďační za veci. Alebo Boh to miluje, keď ste vďační za veci. Lebo však všetko je tu pre nás. Takže čím viacej sme vďační za veci, tak tým viacej si dobrých vecí pritiahneme, ale tá manifestácia proste funguje rýchlejšie. Alebo by som povedal, že tak preciznejšie. Takže toto bolo také, že čo ona hovorila a že je to úplne jednoduché. Potom si myslím, napríklad aj ja, čo robím, tak jasne, že toto praktizujem, ale mám aj takúto vizualizáciu, to je samozrejme, lebo ten pocit tam proste musí byť. Že keď si niečo predstavíte, tak ten pocit tam proste musí byť, že áno, ste za to vďační, ale že už ako by to bolo. Takže treba sa dať na takúto tú frekvenciu toho, si myslím. Jana sa pýta, Ivy, chtela by som vedieť, jestli ti řekla niečo, co ťa prekvapilo, nebo niečo, co si ešte neviedela. Jana, poviem ti, že v tomto rozhovore nie, pretože ja čítam, ja neviem, ja proste celý život čítam knižky alebo mám rôznych autorov, nie že len ju, ale veľa iných, proste, že mám veľa rôznych názorov alebo takých postrehov by som povedala, že od ľudí. Není tam nič také, lebo takisto som si ju aj študovala samozrejme predtým, ako som robila toto interview, tak som si ju troška tak preštudovala a znova som si aj pozrela, ja som pozrela Secret 2009, ale teraz som si to znova pozrela len troška, aby som si len obnovila proste, že tak moju pamäť by som povedala. A toto je niečo, čo som jej tiež inak povedala. Som jej hovorila, že predtým, že ako som vlastne mali toto interview, že som si ešte raz pozrela Secret, lebo že to bolo naposledy, keď som to videla, to bolo rok 2009, keď to vyšlo. A vlastne teraz som si to znova pozrela pred asi 2 týždne dozadu, len troška, aby som si obnovila pamäť a povedala, že to je dobre. Že treba si aj niektoré knižky, alebo keď takéto proste vedomosti máte, že je dobre, keď si tak troška obnovíte tým pamäť. Lebo napríklad veľa vecí ja viem, ale proste, že počas, ja neviem, počas určitého času to troška tak zošedne, by som povedala, lebo ja som čítala toľko úžasných kníh, akože ja keď si je predstavím aj 5 rokov dozadu, alebo ja neviem, 7 rokov dozadu, ja som čítala toľko úžasných kníh a jasné, že to tak vo mne niečo zanechalo, to je jasné, ale veľa som z toho už aj zabudla. Takže to bolo tiež niekedy je dobre si tak troška pripomenúť, lebo hovorím, že aj vy viete kopu vecí. Napríklad ja vám tu nemusím nič hovoriť, alebo nikto iný vám nemusí nič hovoriť. Vy viete kopu vecí tak intuitívne, by som povedala. Ale niekedy tak akože počase na to zabúdate, alebo keď to možno, že nepraktizujete, alebo no proste, že žijete každodenný život, tak na tie veci sa potom zabudne. Takže ono je to dobre mať, troška si tak akože pripomínať. Takže odpovedať na tú otázku, nič tam až také, akože v tomto rozhovore hovorím, že to bolo krátke, takže ja som sa snažila, skôr som nechávala ju tak hovoriť, že čo chce povedať, lebo 30 minút sme mali. Takže ja som mu nechala skôr tak, že čo chce ona povedať, lebo určite mala proste nejaký zámer, už len to, že súhlasila s týmto rozhovorom pre mňa,
čo je úplne že neskutočné pre mňa stále, to nemôžem, fakt, že som taká vďačná, zo všetkých ľudí si proste vybrala mňa, že spraví rozhovor, tak mi to prišlo tak, že dobre, že určite mala nejaký zámer počas týchto 30 minút, že chcela proste, že niečo adresovať. Jasné, že som jej dala otázky, ale hovorím, že tých prvých 15 minút hovorila tak skôr sama, ja som len dala tak zhruba otázku, že čo inšpirovalo na tú novú knihu, no ona stále proste, že rozprávala. Hovorím, že neviem, že... Moment, niekto mi tu písalo. Takže hej, nebolo tam nič také, že čo by som napríklad nevedela. Skôr to bolo len také informácie, keď mi hovorila, jasné, že som nevedela, že presne, že čo robí ráno, alebo nevedela som, nepočula som napríklad tento príbeh, keď mala 10 rokov, že čo sa stalo. Tak len takéto maličkosti, ale čo sa týka po tej spirituálnej stránke, alebo tej manifestácie, alebo to, že nie sme naša mysel, ani naše telo, toto všetko viem. To nebolo akože pre mňa nová informácia. To už roky proste toto viem. Jozef sa pýta, či som OK. Samozrejme, že som OK. Františka, OK, ďakujem, ja som v USA, ale dá sa to aj cez Zoom, tak som zvedavá. Františka, áno. Takže kľudne skontaktuj, máš tam na YouTube všetká informácia. Idem čítať teraz vaše komenty. Napíšte mi prosím vás do komentov, čo vás zaujíma, alebo čo by ste sa chceli spýtať. Len hovorím, že dnes som sa chcela podeliť, lebo mám ešte stále to mám tak čerstvé v hlave ohľadom tohto rozhovoru, ale všetko to bude na YouTube, takže môžete si to potom spätne pozrieť. Ľuboš, v Kalifornii je to jednoduchšie, snad sa v tom zhodneme. Na Slovensku je to zložitejšie, menej ľudí, viac. Ľuboš, ja ti poviem, že napríklad na toto, keď si šťastný vo vnútri, alebo ja to viem aj podľa seba, že keď som tak spokojná vo vnútri, akože je to úplne jedno, kde si. Fakt je to úplne jedno. Akože pre mňa, čo je dôležité, je to, že som s milovanou osobou. Dobre, tak to je pre mňa dôležité, je mi úplne jedno, kde by sme boli. Ale potom samozrejme, keď mám na výber, že v akom mieste alebo meste by som chcela žiť, tak to už sú potom také druhoradé veci, ale akože sú veľmi dôležité pre mňa, lebo napríklad rada sa obklopujem peknými vecami, chcem žiť na peknom mieste, mám rada, že stále tu máme v podstate leto, aj cez zimu je tu leto, napríklad dnes tu máme myslím, že 23 stupňov, ja som teraz v Montesite, to je čas Santa Barbary, takže je tu úplne nádherné, takže áno, ale akože ja ti poviem aj pravdu, že keď som šťastná, idem na Slovensko, tak som šťastná aj tam, akože mi to úplne jedno, vieš? Lucia Pataráková, presne, treba byť vďačný za všetko, čo máme a treba to aj cítiť a vedieť, aj pomáhať tým, ktorí to potrebujú a treba vedieť, aj rozdávať radosť. Hoci aj maličkosťou, ja tak fungujem, vracia sa mi to. Som veľmi vďačná, že som ťa spoznala, si dobrý človek, ďakujem. Hej, ja si myslím, napríklad, ja som začala robiť tieto Facebook Live, presne kvôli tomu, lebo som proste mala taký vnútorný pocit, alebo také, že to je fakt môj taký, akože poslanie by som povedala, lebo ne, ja neviem, čo to proste je, vo vnútri mám taký pocit, že chcem pomáhať ľuďom, lebo viem napríklad, že niektorí ľudia, možno, že im to prišlo do života skôr, že sú možno, že, alebo sú trošku viac tak možno, že spirituálne vyvinutí, alebo ja neviem proste, že čo to je. A poviem vám pravdu, akože keď som to začala robiť, tak som sa hanbila, nie som nevedela, že čo mám rozprávať, ale potom to išlo tak nejako prirodzené, lebo ja chcem každý, aby proste bol šťastný, aby bol spokojný, aby bol, ja neviem, zdravý a myslím si, že naozaj ja verím tomu, že my si sami určujeme život. Keď potláčame v sebe emócie, toto mám znova zopakujem, ja Ronda hovorila to isté, keď potláčame v sebe emócie, tak z toho vznikajú potom choroby. Takže čím viacej si proste odbúrame všetky takéto bloky a čím viacej sme takí úplne, že ja to volám, že transparentní, to je napríklad aj moje také, vo vnútri ja nechcem cítiť nejaké proste, že by som sa hnevala, alebo nechcem cítiť emóciu, že som zaujatá voči niekomu, alebo naozaj, že takéto, že všetky tieto negatívne emócie, tak ja to nechcem mať vo vnútri. A je to presne o tom, lebo potom, keď si proste podstraňujete všetky takéto bloky, tak vtedy máte úplne taký, že požehnaný, čistý život, proste dobré veci vám prídu. Ja na to verím. A to som vám chcela povedať, že keď som začala robiť tieto živé vlogy na Facebooku, by som povedala, a začala sa baviť na takéto rôzne témy, tak hovorím, že je to len z mojej skúsenosti, akože není som tu, že by som niekomu niečo kázala, vôbec ma nemusíte ani počúvať, ale je to iba niečo,
s čím sa ja chcem podeliť, lebo viem, že mne to dosť pomohlo v živote, takéto veci, a stále sa učím. Takže ja hovorím, že ja mám ešte len 40 rokov, ja sa nemôžem porovnávať s niekým, napríklad táto Ronda, ktorá má 75 rokov, akože ona zažila v podstate dva skoro životy za ten môj jeden. Tak to bolo také, že tiež mám taký pocit, že chcem proste pomáhať ľuďom, lebo viem, že napríklad veľa vecí pomohlo mne. A čím viacej, napríklad, ja by som si priala, kebyže mám, ja neviem, 10 rokov, alebo aj, že by som v tom vyrastala, alebo keď som bola mladšia, ja by som si priala, aby som ja mala takéto informácie, alebo aby ma to niekto naučil, alebo aby ma niekto tak akože navigoval tým životom. Akože ja neviem, ja sa cítim, tak v prvom rade som odišla z domu dosť skoro, keď som bola ešte mladá v podstate. Tínedžerka, som odišla z domu na opačný koniec sveta a myslím si, že som tak v podstate vyrastala sama. Akože nemala som nikoho, kto by ma tak navigoval alebo mi proste povedal niečo, že všetko som si tak v podstate prešla sama. Že fakt, že život ma vychoval, tak by som to povedala. Jasné, že ma rodičia vychovali, keď som bola malá, ale je to iné, proste po tej spirituálnej stránke alebo takéto rôzne iné veci som sa tak akože vychovala sama, by som povedala. Alebo že život ma naučil veľa vecí. Tak preto ma to aj napadlo, že áno, že chcela by som sa podeliť o to s ostatnými ľuďmi alebo s druhými ľuďmi, lebo myslím si, že aj im to môže pomôcť. A hlavne také nástroje na niečo. Vieš, čo sa týka napríklad tohto, že keby sa niekoho spýtam, ja neviem, 15-ročného, 20-ročného človeka, že áno, že môže si spraviť život podľa svojich predstav, môže si pritiahnuť do života, čo chcem, ale ten človek by to nevedel. Tak preto toto robím napríklad, že môžem aspoň niečo, možno, že dať druhým, alebo že si z toho niečo zoberiem, čo im pomôže v živote. A čím skorej začnete, tak tým lepšie, to je jasné. A to je, hej, veľmi pekné podľa mňa. Každý, kto má niečo, alebo ak si myslíte, že môžete pomôcť druhým ľuďom niečo, tak si myslím, že by ste to mali odovzdať. Však o tomto celé je. Aby sa mali všetci dobre, lebo potom ešte viacej máme tej pozitívnej energie celkovo vo svete. Niekto sa ma tu pýta... Moment. Nie, to je zlá. Ahoj, no, dobrá kamoška. Píšte mi tu prosím vás do komentov, čo vás zaujíma. Ešte tu budem chvíľku s vami. Len idem tu teraz späť, nechcem čítať. Moment. Katarína Ohneve píše krásne aj Jan Mendel, toho nepoznám. Čo je to Čech, Slovák? Že je ozdravujúci, pokiaľ sa nepotláča. Hej, nemali by sme potláčať nejaké emócie. Iná, obdivujem, mám 55, ale stále sa mám od tejto ženy čo učiť. Ďakujem. Ja sa tiež učím od vás, lebo dostávam veľa správ. Jan, keď zomrieš, tak je len otázka, čo si na tomto svete dokázala a ako si ľudí obohatila. Ak to bude maličký okruh, tak časom zabudnú, ak veľký, tak tvoje dielo bude večná otázka, len či pozitívne alebo negatívne. Samozrejme, moje prianie najväčšie a každý deň na to myslím. Túto istú otázku som sa spýtala aj Rondy, takže ďalšia vec ma napadla. Moja vec je taká, že ja chcem pozitívne ovplyvniť milióny ľudí po celom svete. Čím viac ľudí ovplyvniť pozitívne, tak tým lepšie. A ja som sa aj presne túto otázku spýtala, lebo ja som jej hovorila, že už si všetko privolala do života, že proste, že je niečo ešte, že po čom túžiš, alebo čo by si chcela akože naozaj že pritiahnuť do svojho života. A ona mi na to presne povedala, že jasne, že všetko má, ale na to mi tiež povedala v podstate skoro to isté, že áno, ona chce pozitívne ovplyvniť nie milióny, ale bilióny ľudí po celom svete. Takže o tomto je, aby sme sa mali všetci dobre. Renata, Ivka, si vzácny človek, začala som ťa počúvať odvtedy, ako má na teba veľmi pomáhaš, snáď viac ako psychológ. Som rada, že pomáhaš takým krásnym spôsobom ľuďom, aj keby si nemusela, máš krásnu dušu, obdivujem. Ďakujem veľmi pekne, Renata. Ďakujem všetkým, ktorí vlastne pozerajú moje videá aj na YouTube, alebo aj tu na Facebooku. Ja sa rada s vami rozprávam. Moment, idem ešte sem dozadu, čítam nejaké komenty, ale napíšte mi nové, nemusím to potom scrollovať. Tak mi napíšte do komentu, ak vás niečo zaujíma, alebo či máte na niečo otázku. Jan, stala si sa guru našej rodiny a týmto ťa pozdravujeme z Jezdoslavova, Janko a Martinka. Ďakujem. tak guru to neviem, či som. Hovorím, že ja sa tiež stále učím, ale aspoň niečo, že čo môžem sa s vami o čo podeliť, alebo čo si myslím, že vám pomôže, tak to tu rozoberáme. A niekedy to fakt není ani o tom, že nemusíte ani pomáhať nikomu, ale chcem sa baviť na rôzne témy. Napríklad chcem na budúce sa s vami baviť. Chcela som to spraviť vlastne dnes,
Ale chcem sa baviť, minule sme sa bavili na tému klinická smrť, ale nemala som tu nikoho, že kto si chcel zavolať so mnou, tak sa to nedalo sa nám to proste tak spraviť, ale dúfam, že do budúcnosti niekoho nájdem. Ak tu mám niekoho, kto pozerá, alebo aj na môjom YouTube, toto video dám teraz na YouTube, ak niekto pozerá, kto prežil klinickú smrť, ten, čo to prežil, bude presne vedieť, čo to je, tak prosím vás, napíšte mi správu na Instagram alebo na Facebook, lebo ja by som si rada zavolala s vami a spravila na túto tému rozhovor. Veľmi by ma to zaujímalo a myslím si, že by to bolo zaujímavé aj pre ľudí. Takže ak niekoho mám, ak to bude počúvať aj na YouTube, prosím vás, napíšte mi. No a vlastne to som chcela povedať, že nie vždy, že proste, že tie témy inšpirujú ani nič podobné, ale chcem sa baviť na rôzne iné témy. Tak čo ma napadlo po tejto klinickej smrti, hovorím, že ešte sa k tomu vrátim, keď nájdem človeka na to. A potom som sa chcela baviť, sa ma niekto pýtal, že čo si myslím o, ja neviem, o médiách, o veštíciach a tak ďalej. Tak mám skúsenosť s médium, tak na to sa budem tiež baviť. Médium je človek, ktorý vás dokáže spojiť s mŕtvými. Pretože ľudia, ktorí zomreli, vaši blízki alebo kamaráti a tak ďalej, tak dokáže to proste spojiť. Tak hovorím, že napríklad niekedy ma fakt napadne taká téma, alebo keď som rozprávala o tých regresiích minulých životov, tak ma len tak napadla téma, alebo si myslím, že to môže byť zaujímavé. Takže budúca téma, budúci týždeň sa budeme baviť na tému pravdepodobne média. Neviem, či by sa vám taká téma páčila, ale bolo to veľmi zaujímavé. Napíšte mi do komentu, ak máte na mňa nejaké otázky, alebo predtým som sa pýtala, čo by ma fakt zaujímalo, že hovorím, že posledné dva týždne sme sa bavili, nie dva týždne, ale posledné dva mesiace sme sa dosť bavili na tému manifestácia a na to, aby ste si privolali do života veci, ktoré chcete, tak by ma iba tak zaujímalo, že tí, čo to začali praktizovať, alebo ktorí na tom pracujete, či si píšete každý deň, predstavujete a tak ďalej, alebo či celkovo, keď vás to tak pozitívne, ako vás to ovplyvnilo, či to bolo pozitívne, alebo či sa vám zmenilo niečo v živote, tak chcela by som vedieť. Renata sa pýta, Ivka, chcela by som sa spýtať, ak si niečo želám a vizualizujem, či si to musím predstavovať a želať každý deň, alebo stačí raz nechať to na univerzum? Ďakujem. Vieš čo, Renata, môže to byť, keď chceš, samozrejme, že si to môžeš predstavovať každý deň, ale není to zase nejaká podmienka, lebo napríklad ja mám také dni, že si predstavujem rôzne iné veci, že napríklad jeden deň som taká, že mám veľmi silnú takú predstavu, čo sa týka môjho nového domu. Druhý deň mám napríklad silnú predstavu, čo sa týka napríklad ľudí, s akými sa chcem spojiť vo svojom živote. Takže ono sa to tak mení. Ale môžeš to mať kľudne, samozrejme úplne, že máš v tom jasno, čo chceš, povieš si to, dáš to tam, dáš to proste do éteru a vybavené. A nemusíš už na to viac mysleť ani nič také. Takže hovorím, že je viacero spôsobov, ale kľudne, samozrejme, nemusíš to mať stále, akože že na to myslíš. Každý deň. Aj čo sa týka manifestácie, pre tých, ktorí si píšete, bola to dosť častá otázka, tak môžete si písať každý deň to isté, keď chcete, ale akože nie je tam vôbec nejaká podmienka. Vy si môžete napísať vyslovene, že čo vás napadne, alebo že čo chcete. Veď nemusí byť každý deň taký istý. Chápete, že napríklad na druhý deň sa zobudíte, máte úplne iný pocit, alebo vás napadne, že niečo iné si chcete manifestovať, alebo napríklad, že to, čo ste si manifestovali pred troma mesiacmi, ste zistili nakoniec, že vôbec ani nechcete, tak samozrejme, že si môžete napísať niečo iné. Ono sa to vždy mení, ono to je práve, že dobre. Takže hovorím, že ja mám niekedy také dni, že si píšem skoro to isté, ale nikdy sa nepíšem, že úplne, že to isté. Ale mám také vyslovené niektoré veci, ako napríklad, čo sa týka domu, alebo čo sa týka vzťahov, tak to mám, lebo to je proste, že vec, ktorú napríklad aj mám, ale akože chcem to zmanifestovať, alebo že mám takú predstavu, že presne, že čo chcem. A hej, takže to som chcela hľadom to povedať. Takže môžeš si tam čokoľvek si to môžeš proste písať, alebo myslieť, alebo dať to proste do éteru a môžeš to hocikeď zmeniť. A pre tých, ktorí chcete manifestačné diáre, ešte mám pár zápisníkov, tak môžete mi napísať do správy, určite ste to videli, mala som to na Facebooku, manifestácia môjho života a to som presne vytlačila alebo spravila pre vás, ktorí sa proste tomu venujete, ktorí si chcete písať a samozrejme môžete si to písať na čokoľvek iné, nemusí to byť zrovna do tohto manifestačného diára, ale spravila som to proste, že pretože to bolo spojené so všetkými s tými témami a len som chcela, aby to proste vám aby vám to tak pripomínalo, lebo na obale je proste moja fotka s tým srdcom, volá sa to manifestácia môjho života a bolo to vyslovené, že som to tam dala, aby vám to pripomenulo proste, že tieto živé
rozhovory, ktoré robím na Facebooku, alebo keď sa bavíme o manifestácii, tak som chcela fakt, že aby vám to pripomenul. Takže za každým, keď sa na to pozriete, tak presne viete si, proste, že spomeniete na veci, alebo ako si to písať, alebo o čom sme sa bavili. Takže pre tých, ktorí chcú zápisník manifestácia môjho života, napíšte mi do správy. Na YouTube dám potom aj môj kontakt, ale kľudne mi napíšte buď e-mail, alebo do správy, to je úplne jedno. Ešte stále ich mám a mamina ich posiela. Alena sa pýta. Bola Ronda v hypnoze niekedy? Nebavili ste sa o tom? Ale nie, nebavili sme sa o tom. Hovorím, že mala som 30 minút a skôr som nechávala na začiatku ju teda, že čo chce hovoriť, lebo hovorím, že určite mala nejaký zámer za tých 30 minút, že čo chce povedať. Nebolo to moc veľa času, takže ono to bolo skôr také, by som povedala, že nemohla som ísť až tak úplne že do detailov, alebo aj som sa aj chcela viac spýtať, samozrejme, že aj o súkromných veciach, alebo také, že úplne, že ja neviem, keď bola aj mladšia a tak, ale nedala sa to proste stíhať všetko. Takže o tomto som sa nebavila, neviem. Alebo ja som si to myslela, vieš, že ja som si presne toto myslela, že odkiaľ ona napríklad má takéto, že vedomosti, niektorí ľudia samozrejme, že môžete to čítať a môžete to aj, hoci kto vám to môže povedať, môžete tomu veriť a tak ďalej, ale ono je to vždy iné, keď proste, že prežijete niečo, napríklad tak, ako som ja, mne to veľmi mi to zmenilo, proste, že neviem pochopiť niečo, to je, poviem vám príklad, pre tých, čo majú deti, tak presne viete, aký to je pocit mať deti. Ale ja tie deti nemám. Ja si viem predstaviť, akože, že čo je ten pocit, že aké je to mať deti, ale ich nemám. Takže nikdy nebudem tak blízko k tomu pocitu, si myslím. Viete, čo chcem tým povedať. A toto ma presne napadlo, že tá Ronda, že ako to ona je si taká istá, že čo sa týka tohto, že keď hovorila proste o tých že sme není naše proste, že není sme ani telo, není sme ani mysel, ani nič také, ale ten proste ona tak, jak to rozprávala, tak ona si je akože úplne, že 100% ako keby ona vedela presne, že ako to funguje. Akože v hlave alebo tak, že ja si to viem predstaviť, ako to funguje, ale napríklad ja viem, ako to funguje, lebo mám tieto astrálne cestovania, že vystúpim z tela, viem, ako to funguje. Ale keď som to nemala, napríklad predtým, ako som to nemala, tak tiež som nevedela, že presne, že dobre, že aký je to pocit, ako to funguje. Takže to chcem povedať, ale ma to napadlo inak. Presne ma to napadlo, že ja som sa aj chcela spýtať, že či prežila klinickú smrť, alebo že či aj ona má nejaké astrálne cestovanie. Ja som jej to tam spomenula, že ja to mám, že preto proste, že chápem, že čo je nekonečná láska, nemá to nič spoločné s partnerom, nič také, alebo nekonečná láska k deťom. Je to nekonečná láska, čo sa týka úplne univerzálna láska. To je nekonečno proste. Alebo ako je všetko spojené, to sa tiež týka lásky. Tak toto je iba, čo som pochopila ja v tom stave. Napríklad za normálneho stavu by som to nevedela až tak. Môžem si to predstaviť a môžem mať o tom nejakú predstavu, ale neviem presne ten pocit, že aký by bol. Tak, ale tiež ma to presne inak napadlo. Takéto, že či ona niečo má, vieš, alebo ja neviem, teraz niektorí ľudia si vyvolávajú takéto stavy. Takéto stavy sa dajú vyvolať, že si dajú ayahuasku, alebo dajú si tie hríby, tie magic mushroom si dajú, alebo niektorí ľudia to môžu mať z meditácie, že si to spravia. Takže tam veľa spôsobov, ako sa niekedy dostať, že fakt na ten iný, do toho iného, neviem, ako sa to povie, ten realm sa to povie po anglicky. Takže ma to napadlo. Jozef, chceš sa spýtať klinická smrť? Čo sa chceš spýtať na to? Jozef, neviem, čo je manifestácia, chcem sa spýtať, bavili sme sa o klinickej smrti. Jozef, klinická smrť je vyslovené, že proste, že umreš. Že tá lekári ťa vyhlásia za mŕtvého a ty vlastne, keď prežiješ tú klinickú smrť, to znamená, ťa vyhlásia za mŕtvého, ale ja neviem, po pár sekundách alebo po pár minút sa znova vrátiš do svojho tela a ožiješ, čo je akože taký fenoménom. Nevedia to proste, že vysvetliť, ako je to možné a to je presne to, že my nie sme naše telo, že proste my máme dušu alebo takú tú nekonečnú energiu a to proste nikdy neumrie. Tak o tom sme sa minule bavili, takže toto je klinická smrť, že vlastne ty umreš, ale znova sa vrátiš do tela. To je klinická smrť. A hovorím opäť, ak ma niekto počúva, ja chcem nájsť niekoho, kto prežil klinickú smrť, lebo chcem sa na túto tému baviť a chcem spraviť interview na túto tému. Tak napíš mi, prosím ťa. A manifestácia, ak nevieš, čo je manifestácia, tak na manifestáciu som sa bavila posledné 2 mesiace a aj dnes som o tom troška porozprávala. Tak chod na môj YouTube, pozri si Ivana Tetuart a daj si tam, presne tam mám asi 4 alebo 6 dielov na tému manifestácia. Čo to znamená, ako môžeš manifestovať. Manifestácia v podstate znamená,
že si vedome si privoláš na základe tvojich myšlienok, ako rozmýšľaš, na základe tvojich vízií, veci do života, ktoré chceš, po ktorých túžiš. Lebo veľa ľudí presne vie, čo nechcú, ale veľa ľudí, keď dám otázku, čo chceš, napríklad aj teba sa spýtam, čo chceš, tak budeš ticho a nebudeš vedieť, čo mi máš povedať, lebo ty presne vieš, čo nechceš, ale nie si si až taký istý, čo chceš, alebo ako by si to dal do slov. Takže vždy si to treba zmeniť. Treba sa iba sústredovať na to, čo chceš. Ale môžem to inak zistiť, lebo ja sa s tom určite budem ešte rozprávať. A som jej potom hovorila na konci rozhovoru, že by som sa s ňou rada stretla. Hovorím, že teraz je to troška iné kvôli tomuto covidu. Tak ľudia sa však nestretávajú, každý sa tak troška bojí. Sice ona sa nebojí, ona to povedala, ale chápeš. Ja som proste, že fakt, že nemusela mi dať vôbec toto interview ani nič podobné. Proste. Ja som ani v televízii, ani nemám, ja neviem čo, nejaké obrovské akože platform na toto, aby som to proste že zdieľala, takže bola som rada aj za to. Ale som jej potom poznamenala, jasne, že by sa chcela s ňou stretnúť. Ona tu býva v Montesite, kde som teraz ja. Býva tu, Opra tu býva. To som vám chcela povedať, že moja osoba, ktorú chcem získať, je Opra. Tak tá tu býva, Ellen tu býva, potom tu býva, ja neviem, Orlando Bloom tu býva, Katy Perry. Je tu obrovské množstvo celebrit tu býva. Predvčerom sme stretli, to asi vy nepoznáte v Európe, ale v Amerike, neviem, či poznáte Betsy Johnson. Je to modná návrhárka, úplne ikona. Modná návrhárka, tak tá tu bola, sme boli na večer, všetko inak zatvorené, ale jedna talianská reštika, sme si tam sadli, sme si zobrali nejaké, že to go so sebou, ale jasne, že sme tam mali úplne, že plný servis, tak tam došla tá návrhárka, tak aj s toho som sa rozprávala. Takže vždy tu proste vždy niekoho stretnete. A Betsy Johnson, ona je modná ikona, to je ako, by som to tak porovnala, že ona je taká americká Vivienne Westwood. Neviem, či ju poznáte, ale ona je tu dosť akože, ona je taká ikona, čo sa týka mody. Tak veľmi veľa celebrit už je v Montesite. A hovorím, že mám aj dosť kontaktov na rôznych ľudí. A toto bolo vlastne prvé interview, ktoré som robila dnes s tou Rondou. Tak to bolo tiež také, že ty kokso, že robím prvé interview v živote a Ronda Byrne, akože A-list celebrity, že hneď. Proste ona je známa po celom svete, každý pozná jej tvorbu, jej knižky, film, všetko. Tak to bolo super. A ma to tak nakoplo, že musím to robiť častejšie. Bola som trošku nervózna na začiatku, ale potom mi to prišlo, že vlastne sa len rozprávame. Není to také, že mám nacvičené na to, hovorím, že skôr som chcela počúvať, lebo ja kebyže myslím na to, že akú otázku jej dám ďalšiu, tak ja si myslím, že aby som nič nepočúvala, čo hovorila. Takže som úplne, že 100% som sa snažila byť prítomná na to, že na čo sa bavíme. Ale ešte ju vyspovedám. Sme to tak uzatvorili, že som sa s ňou rozlúčila a som povedala, že ešte do budúcnosti by som rada sa s ňou stretla. Ak máte nám na nejaké otázky, tak mi píšte, inak sa s vami rozlúčim. Hovorím, že chcela som sa podeliť o toto s vami, lebo hovorím, že mám to ešte čerstvé v hlave. Video bude za chvíľku skúsim to dať ešte tento týždeň na YouTube, môžete si to pozrieť, dám tam k tomu aj linky, knižky a tak ďalej, kontakt na ňu, môžete si pozrieť jej tvorbu. Alena, hej. Ktorú máš to s tou planetkou? Ja mám tu, tá sa mi páči. Tak dám to na YouTube, môžete si to popozerať. Mimo to, ak máte na mňa akúkoľvek otázku, môžete mi písať, snažím sa odpovedať každému. Najlepšie je inak, vám poviem pravdu, keď mi napíšete na Instagram. Môj Instagram je Ivana Tetuart, len kvôli tomu, že vám môžem nahrať správu, namiesto toho, aby som to písala, písať ma moc nebaví, ale správu vám môžem nahrať. Takže ak máte na mňa nejaké otázky, alebo čo vás zaujíma, alebo možno nejaký tip na tému, ktorá vás zaujíma, tak kľudne mi napíšte. A hovorím, že takých 99,9% každému odpoviem. Takže vždy, keď mám trošku čas, tak vždy si prejdem cez správy a snažím sa každému odpovedať. Tak sa s vami rozlúčim. Na budúci týždeň sa budem baviť na... Pravdepodobne preberieme tému toho média. Bola som dvakrát u média. Je to ten, čo sa spája proste s mŕtvými a poviem vám, len troška toho naťuknem, tak mala som tam v tú dobu, keď som bola prvýkrát, to bolo asi 8 rokov dozadu, tak som sa stretla s babičkou, ktorá mi vtedy umrela. A druhýkrát som bola, to bolo 2014 alebo 15, myslím, 2016. Takže 5 rokov dozadu, keď mi otec zomrel.
tak som sa spojila aj s tetou, aj s otcom, aj s babičkou, aj so všetkými. Tak sa s vami podelím o túto skúsenosť s médium, lebo tiež to bolo podľa mňa dosť, by som povedala, určite pozitívne, ale také liečivé. To som chcela, to som hľadala to slovo. Takže tiež docela zaujímavá téma. Ak ste mali niečo podobné, tak mi napíšte, dajte mi vedieť. Tak sa teším na vás, budúci týždeň vám oznámim, v aký deň, v akú hodinu budem sa snažiť to mať v stredu, ale uvidím. Uvidím, ako mi to vyjde. Lebo teraz mám troška taký porozhadzovaný... Moment, niečo dlhé to prečítam ešte. Mám troška taký porozhadzovaný program, by som povedala, aj kvôli tomu, že teraz som vlastne, že cestujem, no cestujem som v Montesite, ale mám troška proste, že iný program ako obyčajne, tak hovorím, že dám vám vedieť minimálne aspoň noc dopredu, aby ste potom boli tu takto so mňou. Ešte tu prečítam, mám nejakú dlhú správu, Tomáš. Čauko, som z Trnavy a 25 rokov produkujem muziku. Nemal som to veľmi podporu v rodine, prešiel som si veľa skúškami v mojom živote a každý deň sa učím. Vždy som sa ale sústredil na to, čo chcem a vizualizoval si to. V 2013 som dal aj výpoveď z dayjobu na SK a išiel na Ibizu. O tri roky neskôr mi napísala jedna moja fanúšička z Kalifornie, že sa jej veľmi páči moja hudba a že ju všade hráva. Ja som poďakoval, ale viac sme nekomunikovali, len sem tam som pozrel jej fotku, že super baba. Dva roky na to som nahrával album pre jedného rapera, išiel som sám do mesta a túto babu som úplne náhodou stretol. Dnes sme manželia, žijem v Huntington Beach. Pozdravujem ťa, to je super, Tomáš. To je úplne super. Takže si v Huntington Beach? Tak ja som na Long Beach, ja som asi 25 minút od teba, alebo 20 minút. A chcem sa nejak presťahovať do Huntington Harbor, sme tam už hľadali dom teraz s Veronikou. Tak sa mi ozvi, Tomáš, napíš mi správu, alebo mi pošli kontakt na teba. Sa môžeme stretnúť. Ja tu vlastne nikoho nepoznám, nejakých Čechov ani Slovákov. Akurát s Michalom, s tým sa stretáva Michal Šopor a ešte nejaký taký chalani, tá jeho parta, to je celé. Moc ľudí tu nepoznám v Amerike. Až teraz vlastne minulý rok za posledných pár mesiacov som sa začal tak viac spoznávať. Takže majte sa všetci krásne, zdravím vás, ďakujem za pozeranie a budúci týždeň sa opäť vidíme a počujeme. Ahojte všetci, majte sa pekne.